Čaute ľudia, dneska si zahráme Scary Teacher 3D, pokojne sa usadte a ideme na to. Prvý prank bude spočívať v tom, že ideme nejak zničiť šaty, takže pripravte sa na to, už ideme na to. Prostá reklama, skap. Jak to dokladuješ? Mami? Je tu? Takže máme niečo What should I wear to the masquerade party? Of course, I can look good in everything. Neviem, čo tam máme urobiť. Tak ideme na to, jo? Takže ideme tu krásne, neviem čo. Ideme do kľúny, alebo čo to je? Jo, takže takto zavriem. I'm definitely the best chef in the A čo to world. tak nebýva? Neviem, ja si zoberiem, počkaj, hej. Kladivo to tu nikedy není. Asi s ním máme niečo urobiť. Ne, my máme niečo urobiť s nožnicami. Jo! A ja mám nájsť si teraz tie šaty, ľudia. Keď idem ja hore, aj ona musí ísť hore. Neviem, kde je. Ja radšej zdrhám okno. No tam nohy. Ešte si počkám, keď pôjde po sebe. Potom pôjdem hore. Ja som budú. A zdrám. Tak. Teraz len počkáme, či sa nám podarilo tento prvý prank tohoto videa. Dobre. Takže ľudia, už sme tu. Zatvoríme bránu, ako keby sa nič nestalo. A ona si ide prečkať, čo bude dobre. Počkať. No, no, my favorite dress. No. Jo, tento prvý prank sa nám podaril a my rozhodne nekončíme. Ideme si dať ďalší prank.
Proste reklamy ľudia, prepačte. To tu je reklama, prepačte mi to. Takže... Jo. Takže už ideme robiť ďalší prank. I like tea so much. Dobre. A nechoď hore, keď ja idem hore, tak ideš aj ty hore. Dobre. Hej, počkaj, ona teraz bude to vyzerať, keď to chcem dobre. Ne. Ale ona išla von jesť. Ľudia, napíšte do komentu, ako mám urobiť tento prank, lebo ja fakt neviem. Ja som stratený. Počkaj, išla hore. Ona išla dole. Víňa. Choď hore. Ja potrebujem byť teraz dole nejaký. Takže ľudia, tento prank sa nám zatiaľ nedarí. Že jo. Konečne ideš hore. Kúkajte, ale je pomalý. Ale opatrne. Ja som si zobral trikouče na konce. No tak, ona sa sekla. Yes! Dobre. Hej, I will punish you, little rascal. Wow. Now, rats, and skin you alive. No, nevadí. Tento prank si dáme na budúce. Takže čaute ľudia. Zdar. Uhú.